Nachádzame sa v priestoroch, ktoré podľa vzoru našich zahraničných partnerov The European End Street Homelessness vznikli ako nástroj dôstojného bývania. Tento priestor, na rozdiel od mnohých iných priestorov, ktoré sa snažia ukončovať pouličné bezdomovectvo, sa nenachádza niekde na perifériu, nachádzame sa priamo v centre mesta. Cieľom tohto projektu v jeho začiatkoch bolo prestupnou stanicou medzi ulicou, vlastne našimi projektami Housing First, respektíve projektami, ktoré mali ukončovať bezdomovectvo v bytoch. My sme vlastne počase zistili, že sa na uliciach nachádzajú ľudia s rôznymi duševnými alebo fyzickými ťažkosťami. Preto vlastne sme aj na základe diskusí a komunikácie a skúseností zo zahraničia tento projekt premenili na projekt stabilného, bezpečného bývania. Je to na našom území, dá sa povedať, celkom unikátna vec, kedy sme opustili vlastne priestor, kedy sa snažíme tých ľudí bez domova odsúvať na okraj, snažíme sa ich nejak natlačiť do nejakých kapacitných nocľahární. Tento projekt má ukázať, že dôstojnosť človeka, bezpečie je nástrojom, ako sa dá ukončiť pouličné bezdomovectvo. Má byť inšpiráciou pre Slovensko, pre Bratislavu, ale aj pre našich zahraničných partnerov, či už z východu alebo do západu, pretože to bezdomovectvo tu je a my ho potrebujeme nejakým spôsobom riešiť. Tento projekt postupne sa rozvíjal. Aktuálne v ňom býva vlastne 5 ľudí, z toho tu máme časť, ktorá slúži vyslovene iba pre seniorov, pre ľudí, ktorí strávili svoj čas života na ulici ako ľudia bez domova, dosiahli dôchodkový vek, pravdepodobne by na tých uliciach aj zomreli, ale tento projekt im pomáha dôstojne dožiť. Zároveň tu máme ľudí, ktorí majú psychiatrické diagnózy, ktorí majú závislosti, respektíve prekonali závislosti od alkoholu alebo omamných látok. Máme tu ľudí, ktorí majú rôzne fyzické potiaže. Plánujeme ešte do budúcnosti, že toto budeme rozširovať ešte o jedno miesto, ktoré bude vyslovene iba pre ženy, lebo aj také miesta chýbajú na našom území a je strašne príjemné vnímať, že tí ľudia sa tu cítia ako doma a my im radi ten domov poskytujeme. Keď sa rozhodnú, že by chceli sa posunúť ďalej, tak budeme robiť všetko preto, aby sme v rámci modelu Housing First im pomohli nájsť dôstojné samostatné bývanie. Ale toto rozhodnutie je vyslovene na nich. My zatiaľ pomáhame s rôznymi inými záležitosťami, ktoré im majú zlepšovať ich kvalitu života. Dôležitými súčasťami tohto projektu sa stali minulý rok vlastne projekt Solidarity Café, ktoré je to benefičná kaviareň, ktorá má na jednu stranu zvyšovať zručnosti priamo klientov, ktorí tu nabývajú, tým, že pracujú v tejto kaviarni a zároveň má zbližovať spoločnosť a ľudí bez domova, aby na seba nepozerali cez nejaké mýty a nejaké predsudky, ale aby nachádzali nejakým spôsobom tú cestu k sebe, aby sme namúravali. Ale zároveň aj informovali verejnosť o tom, že bezdomovectvo je možné ukončiť a možno my sme práve tým príkladom a radi by sme ním aj boli, aj keď teda existuje milión iných krásnych projektov, ale chceme byť súčasťou týchto projektov. Myslíme si, že tento model dôstojného bývania, ktorý vlastne oveľa menej hovorí o človeku ako o klientovi alebo pacientovi, ale oveľa viacej ho vníma v tej podstate tej ľudskosti, v tom, že je to jedinečná bytosť, ktorá je súčasťou. Sú súčasťou tohto priestoru, ten domov je vlastne základ.